Ďakujem, že si prišla. Stačí mi 10 minút. Máš 5. Ďakujem, poď. Tak toto nie. Ines, prosím, sľúbila si mi 5 minút. 5, prosím. Rita, prečo si Ines povedala, že sme spolu niečo mali? Aby konečne pochopila, aký kus zbytočného chlapa si. Ty nedokážeš prekusnúť, že ti odmietam robiť poskoka, čo? A ty si myslíš, že si najlepší chirurg v krajine. Stačí písknúť a z každého kúta dobehne 10 ďalších takých ako si ty. A dokonca lepší. No tak pískni a vyber si jedného z nich. Teba som si vybrala iba kvôli Ines. A ja som to kvôli Ines odmietol. A dosť, Rita. Vy čo riešite? Teba. Ja na toto nemám čas. Ines, prosím ťa, počkaj. Rita, povedz jej pravdu. Naozaj si myslíš, že by som ho fakt pretiahla? Ja neviem, mama. Ja už neviem, čo mám čakať ani od jedného z vás. Nepretiahla. Mám snad nejakú úroveň. Tak to práve neviem. Ty si naozaj schopná mi rozbiť celý môj vzťah. Čo vzťah? Celý môj život. Len preto, že tu niekto neskáče tak, ako ty pískaš. Rita, prečo si jej klamala? Prečo si ma v lekárskych zbalila? Ha? Takže ty si ho balila? Áno. No, až tak veľmi mu to neprekážalo však, Romanko. Ines, pro... Počkaj, Ines... Pusti ma! Teraz nemáš ani kliniku, ani Ines. Ines, počkaj.